My poskytujeme hlavne právnu pomoc v Bratislave a v Košiciach. Tam sú také integračné centrá, kde môžu, ak aj vy poznáte nejakých Ukrajincov a Ukrajinky, ktoré potrebujú pomoc, tak môžete ich nasmerovať do integračných centier v týchto dvoch mestách. A tam priamo vlastne sme k dispozícii, čiže najprv sme pomáhali najmä s registráciou na dočasné útočisko, teraz riešime rôzne právne iné otázky, napríklad prístup k zamestnaniu, keď niekto potrebuje skonzultovať napríklad pracovnú zmluvu, alebo keď deti potrebujú ísť do školy, tak rodičia sa radia o tom, že či vlastne im vieme poradiť, na ktorú školu môžu ísť, alebo napríklad, keď nevedia si nájsť nejakého lekára, tak takisto im poskytujeme vlastne tú takú priamu pomoc. A v prípade takých nejasných otázok, ktoré sa vyskytujú aj s touto témou, sa snažíme prichádzať aj správnymi riešeniami. To znamená, napríklad komentujeme aktívne zákony a snažíme sa týmto ľuďom pomáhať aj tak, že prichádzame s nejakými možnosťami, ktoré sú teda priamo nejakou legislatívnou zmenou, a ak v medzirezortnom pripomienkovom konaní naša zmena prejde, tak sa to, vlastne ozrkadlí aj priamo v zákone. Integračná pomoc je rozdelená ako keby do takých základných životných fáz, ktoré majú cudzinci a utečenci, potom ako získajú nejaký štatút. Utečenci, ak získajú azyl alebo doplnkovú ochranu, Ukrajinci, ak sa stanú odidencami, alebo cudzinci, keď získajú nejaký pobyt, tak každý človek, bez ohľadu na to, aké má to postavenie, potrebuje na začiatku pomoc napríklad v oblasti bývania, prístupu k zdravotnej starostlivosti, prístupu k škole alebo prístupu k nejakým špeciálnym službám, ak ide o nejakých zdravotne znevýhodnených ľudí. Takže v týchto oblastiach sa snažíme byť aktívni a pomáhame tým, ktorí to potrebujú. Ukrajina nám umožnila sa možno aj viac začať pozerať na problémy Slovákov a Sloveniek a iných menšín, ktoré sú na Slovensku, pretože napríklad taká sociálna pomoc je téma, ktorá je veľmi úzko spätá priamo napríklad s rodinami, ktoré majú nejakých zdravotne znevýhodnených členov rodiny. A začneme sa aj intenzívne zaoberať tým, ako pomáhať nielen tým cudzincom, ale celkovo tým nejaký meniť ten systém, ktorý by pomohol každému. Lebo organizáciám ako nám sa väčšinou vyčíta, že nepomáhame ako keby tým našim, ale pomáhame nejakým cudzím. Takže my sa snažíme vysvetľovať, že niektoré zmeny sa môžu týkať aj nás všetkých a že keď dobre sa integruje cudzinec na Slovensku, tak nemusí spôsobovať nejaký strach alebo nejaké nebezpečenstvo. Práve naopak, tou počiatočnou pomocou sa potom stane takým, by som povedala, členom spoločnosti, ktorý je integrovaný a nemá ako keby má pokryté vlastne všetky tie základné životné oblasti. Ako organizácia zastupujeme aj žiadateľov o udelenie azylu, to znamená tí, ktorí prídu na Slovensko a tvrdia, že sú prenasledovaní napríklad z politických dôvodov alebo z dôvodov, že majú nejaké konkrétne náboženstvo alebo príslušnosť v nejakej sociálnej skupine. Minulý rok sme zastupovali cez 20 žiadateľov o azyl a polovica z nich dostala takúto najvyššiu formu ochrany vo forme azylu. Takže to sú ľudia, ktorí prichádzajú z iných krajín, napríklad ako je Ukrajina, najčastejšie to Afganistan, Sýria alebo potom krajiny, ktoré vlastne sú nejako ovplyvnené, či už vojenským konfliktom, alebo je tam zrejme, že tam prichádza k prenasledovaniu. Napríklad sme mali aj nejakých klientov z Kuby z minulého roka. Pokiaľ ide o vzdelávanie a inklúziu, tak by som chcela povedať, že si veľmi uvedomujeme nevyhnutnosť, aby sa tá téma cudzincov dostávala bližšie aj k mladej generácii. My už od roku 2005 spolupracujeme s právnickou fakultou Trnavskej univerzity v Trnave, kde vedieme dve kliniky. Je to klinika azylového práva a klinika migračného práva. Čiže stretávame sa s budúcou generáciou právnikov a právničiek, ktoré budú aktívne na poli poskytovania nejakej formy pomoci, alebo budú tí, ktorí budú rozhodovať o právach alebo záujmoch niekoho iného, napríklad budú sudcami alebo prokurátormi. Snažíme sa im nielen približovať tú tému cudzincov a utečencov, ale snažíme sa ich aj citlivovať. To znamená, napríklad v roku 2022 sme so študentami aktívne pomáhali na cudzineckej polícii v Trnave. Študenti mali možnosť priamo komunikovať s Ukrajincami, mali možnosť priamo registrovať týchto ľudí do takého systému ministerstva vnútra. A čo si z toho odniesla, bolo napríklad také zistenie, že študenti mi hovorili, že napríklad keď ich rodičia podliehali nejakým dezinformáciám alebo nepravdivým informáciám, napríklad tomu, že ako si Ukrajinci napríklad nevážia tú pomoc, ktorú im ako Slovensko dávame, tak mi hovorili, že tá ich osobná skúsenosť bola natoľko silná, že vlastne oni mali ako keby argument
argumenty pre svojich rodičov, že mami, oci, ale ty si možno nevidela priamo tých Ukrajincov, ale my sme sa s nimi rozprávali, že tá naša osobná skúsenosť je úplne opačná. Takže po dlhé roky vlastne vidíme, že tá osobná skúsenosť študentov s týmito cudzincami má ako keby taký lepší vplyv na to, ako oni vnímajú týchto ľudí a ako potom možno sú ako keby citlivení na to, ako s nimi rozprávať, pretože my sa snažíme byť im aj príkladom, to znamená, že ich zapájame do našich aktivít, oni sledujú právnikov, ako sa rozprávajú, či sa vlastne právnici dôstojne rozprávajú s týmito ľuďmi, akým spôsobom vlastne im pomáhame, chodia na súdne pojednávanie napríklad s nami, alebo sú napríklad v tom centre, čo som spomínala, na Botovej, priamo prítomní a vidia, ako pracujeme. Takže to je taká ako keby jedna skupinka. A potom sa snažíme teraz spolupracovať napríklad aj so základnými školami alebo strednými školami, ktoré majú záujem o túto tému. Takže zapájame aj iných kolegov, neprávnikov, napríklad našich z nášho komunikačného tímu, ktorí si vlastne pripravujú prezentácie, tiež založené na nejakej či už osobnej skúsenosti, alebo máme aj Ukrajincov v tíme, alebo potom na základe takých tých nejakých faktických informácií, keďže máme veľmi veľa rôznych štatistík a informácií k dispozícii. Za posledné obdobie sa snažíme byť aj aktívni trošku v médiách. Minulý rok, aj rok predtým, bolo Slovensko známe tým, že cez nás tranzitovala veľká skupinka ľudí, ktorí boli v tzv. Irregulárnej pozícii, sme to nazvali také neregulárne, to znamená, ani nepožiadali o azyl, ani nemali pobyt a my sme sa im ako krajina snažili nejako pomôcť. Viacerí naši kolegovia boli zapojení do konkrétnej pomoci, a o tom teda bude viac hovoriť za chvíľočku Andy. Tam, čo sme ako keby prispeli, okrem teda toho, že sme komunikovali s ministerstvom vnútra napríklad, aby si uvedomovali, že tí cudzinci sú ľudia ako my, že potrebujú mať pokryté základné potreby, lebo to boli ľudia, ktorí boli napríklad 2 týždne na ceste, nemali čo ako keby jesť miestami, boli veľmi unavení, niektorí potrebovali zdravotnú starostlivosť, tak vtedy to bolo tiež také pekné, že sme sa ako viaceré organizácie spojili a oslovili sme ministerstvo vnútra, aby sme boli teda schopní im napríklad aspoň ponúknuť na pár dní nejaké ubytovanie a prístup k takej nevyhnutnej zdravotnej starostlivosti. Takže to je ako keby taká oblasť, ktorej sa ešte teda za chvíľočku aj vrátime. No aby som ukončila, že čo robíme, tak ešte sme veľmi aktívni aj na sociálnych sieťach. Naši ukrajinskí kolegovia vedú pre nás Telegram kanál, kde sa snažíme Ukrajincov informovať. Pre Slovákov je viac Facebook a Instagram a takisto máme k dispozícii aj e-maily, telefóny, takže v tom priestore, ktorý ľudia, ktorí sa nevedia dostať do Bratislavy alebo do Košíc, tak vieme byť k dispozícii cez tieto kanály. Môžeme teraz ďalej. No a toto sú vlastne také obrázky z tej našej činnosti. Ten prvý obrázok je z toho asistenčného centra na Botovej, kde naozaj každý deň prichádza stále veľké množstvo ľudí a žiadajú nás teda o pomoc, takže máme tam právnikov, máme tam komunitných tlmočníkov, ktorí sú k dispozícii týmto ľuďom, aby prekladali. V tom asistenčnom centre na Botovej máme vlastne takú krásnu spoluprácu nielen mimovládnych organizácií, ale aj štátnych, medzinárodných a samosprávnych. Na Slovensko prišlo viacero medzinárodných organizácií, ako je Úrad Vysokého komisára OSN pre utečencov a UNICEF, teda po vypuknutí konfliktu na Ukrajine a pôsobia tiež v tomto centre. Ďalej je tam s nami Migračný úrad a Úrad hraničnej a cudzineckej polície. Na strednom obrázku vidíte obrázok, keď sme vlastne mali také aktivity práve zamerané na vzdelávanie našich zamestnancov, pretože si uvedomujeme, že naša organizácia od roku 2022 veľmi narástla, čo malo aj vplyv na to, že prišlo aj viacero nových ľudí, museli sme ich vytrénovať nielen v tej oblasti migrácie a azylu, ale aj v tej oblasti, ako komunikovať, ale zároveň ako aj zvládať ten dennodenný nápor, lebo na začiatku ľudia prišli ako dobrovoľníci. Veľmi radi chceli pomáhať, chceli byť tí, ktorí vlastne pomôžu ľuďom v núdzi, ale počase každého predsa len to nejako dobehne a ak nemajú títo ľudia nejakú psychohygienu, tak jednoducho buď začnú byť unavení z tej neustále ako z toho zapojenia do nejakej pomoci, alebo jednoducho potrebujú si možno aj spracovať to všetko, čo všetko videli. No a keď sa vlastne blížim k tomu tretiemu obrázku, to je práve tá pomoc tým cudzincom, ktorí boli v rámci tej irregulárnej migrácie, ten tranzitnej cez maďarsko-slovenskú hranicu,
prechádzali vlastne cez Slovensko, Česko do Nemecka. Tak to je obrázok z námestia Slobody, kde sme chodili a teda zisťovali, koľko je tam ľudí, či sú tam nejaké deti medzi cudzincami, či potrebujú nejakú konkrétnu pomoc, alebo či máme napríklad zavolať lekára a podobne. A to by som sa možno aj zastavila, lebo naša vlastne Andy mala tú osobnú skúsenosť, takže asi by možno bolo fajn, že z tej tvojej pozície, väčšinou teda máš na starosti u nás tú personálnu agendu, komunikuješ, aby s ľuďmi, aby ľudia sa cítili dobre v lige, tak možno tým, že si bola zapojená do tejto činnosti, tak asi bolo fajn, keby si pozdielala tie svoje osobné nejaké pocity z tejto skúsenosti. Jasné, ja sa približím takto. V podstate ja by som asi začala tým, že ja som asi nejakých 14 rokov pôsobila v korporáte, kde zo začiatku, alebo tam možno môžem povedať, že až v nejakých posledných rokoch sa začala téma duševného zdravia viac ako keby objavovať. Ale keď som teda v roku 2022 pripojila do ligy, tak to bol podľa mňa taký zvrat 180 stupňov, pretože je to úplne iné prostredie. A myslím si, že potreba toho duševného zdravia dostala sa do úplne iného merítka v tomto občianskom združení, alebo odkedy teda pôsobím v tej občianskej spoločnosti. My sme vlastne, to sme asi nespomínali, že na začiatku vlastne v lige spôsobilo možno 5-6 nadšencov a vďaka teda konfliktu na Ukrajine, tak ten počet ľudí vzrastol až na 50-60 ľudí. Čiže naozaj ten nárast bol enormný. Vtedy som vlastne sa pripojila k lige aj ja. A síce neprichádzam do kontaktu dennodenne s tými klientmi, avšak my máme sami ako liga zamestnancov z Ukrajiny, ktorí sú odidencami. A prvýkrát vlastne som sa stretla s tým, že naozaj je to, aké dôležité je rozprávať sa s tými ľuďmi v rámci tých, v korporátoch tomu hovoríme one-to-one, akože tých stretnutí osobných. A veľakrát vlastne sme riešili skôr tú situáciu doma, hovorili títo kolegovia o tom, že čo prežívajú alebo čo prežili, ako keď prišli. Myslím si, že to bol taký jeden spôsob, ako ventilovali tie svoje emócie a tie pocity, že oni tým, že prišli sami v tej pozícii na Slovensko a teraz pomáhajú tým svojim krajanom, tam tá miera toho náporu psychického je enormná. Čím ďalej, tým viac, alebo keď sa niečo stane vlastne v tých miestach, kde, odkiaľ oni pochádzajú, tak o to je to potom náročnejšie. Ale teda by som sa venovala aj tej téme tranzitnej migrácii minulý rok, čo som vlastne prišla do kontaktu úplne najviac v teréne s ľuďmi, ktorí prežili traumatické, majú za sebou traumatizujúce zážitky a v podstate potrebujú okamžitú pomoc, či už humanitárnu, jedlo, pitie, zdravotnú starostlivosť, právne poradenstvo, že kde sú vlastne, veľakrát nevedeli, že v ktorej krajine sú, alebo že kde sa nachádzajú, kde boli na cudzineckej polícii, čo im hovorili, ako sa k ním správali ľudia, že oni sami prechádzali tými najhoršími asi scenármi a my sme boli tí, ktorí sme išli do terénu a pomáhali im. Lenže ak my nie sme v pohode, tí, čo ideme pomáhať, že nemáme tú psychickú pohodu, nevieme tú pomoc takým adekvátnym spôsobom poskytovať. Chcem povedať, že tie mobilné týmy, ktoré sme vtedy zriadili, tak nepozostávali len z komunitných tlmočníkov alebo z právnikov, ktorí dennodenne už predtým sa stretávali s ľuďmi, ktorí boli v neľahkej situácii, ale presne boli tam aj ľudia, napríklad ako kolegovia z komunikačného tímu alebo ja z HR, čiže nie tí ľudia, ktorí povedzme už nejakým spôsobom boli zvyknutí na prácu s tými klientmi a dokonca aj samotní kolegovia Ukrajinci sa k nám pripojili do terénu a pomáhali nielen teda svojim krajinom, ale aj tým utečencom z rôznych iných krajín. My sme si vtedy uvedomili, že je veľmi potrebná aj taká okamžitá psychologická pomoc a intervencia psychologická pre našich zamestnancov, čiže vlastne sme vtedy spolupracovali s IPčkom, aby sme vlastne tie zážitky vedeli nejako filtrovať, aby sme sa naučili nejaké techniky, ako spracúvať ten stres z toho prostredia. Ono to bolo intenzívnych možno
neviem, mesiac, mesiac a pol, čiže ako netrvalo to nejak extrémne dlho, ale extrémne dlho na to, aby sme každodenne sa stretávali s týmito situáciami a vedeli to spracovať vlastne interne. A tiež sme si uvedomili, že potrebujeme sa na to systematicky pozerať, že už to nie je možno úplne postačujúce, aby som ja z pozície HR manažerky sa rozprávala s tými ľuďmi, ale teda nadviazali sme spoluprácu práve s Power Coachingom, že by sme systematicky sa venovali tomu duševnému zdraviu nás, ktorí vlastne my pomáhame tým, ktorí sú v tej núdzi. Bo v zásade si ako keby ceníme každého jedného nášho zamestnanca a zamestnankyňu a tým, že tí ľudia potrebujú aj naozaj aj si možnosť niekedy stíšiť, niekedy si ako keby aj premyslieť tie ďalšie kroky alebo jednoducho iba spracovať nejaké tie informácie, ktoré dostali alebo možno aj tie situácie, keď vidíte tých zranených ľudí, oni nám ukazovali aj také veľké zranenia, bali sa ísť do nemocnice, lebo nevedeli, že či náhodou potom tam nepríde tá polícia, nezaistí ich a neobmedzí ich na osobnej slobode. Bolo tam veľa takých rôznych aj detí, ktoré vlastne by mali byť normálne v tých centrách pre deti a rodinu, lebo u nás sa umiestňujú tieto cudzinecké deti práve do týchto zariadení, ale nechceli ísť, tak sa tak ako keby rozmýšľalo, že čo je vlastne v tom najlepšom záujme tých detí, nechať ich na tej ulici alebo zavolať tých štátnych úradníkov, ale videli sme, že aj tí štátni úradníci, keď tam prišli, tak tiež tak váhali, že čo je vlastne v tom najlepšom záujme tých detí, tí majú inú cieľovú krajinu, že ich možno už niekde aj rodičia čakajú, takže to je častokrát ako keby taká dilema, že ako pristupovať. My ako právnici musíme vždy podľa zákona a práva, čiže vlastne my tom vysvetľujeme tým ľuďom, ale niekedy vidíme, že tá hranica je taká niekedy veľmi krehká medzi tým, že čo je vlastne úplne v tom najlepšom záujme. Takže my sme veľmi radi, že aj v prostredníctvom vlastne Andy sa tá téma duševného zdravia dostáva aj do občianskych združení, lebo tie občianske združenia teraz, a hlavne sa bojíme aj smerom do budúcnosti, budú čeliť asi viacerým útokom, ale chcela som aj povedať, že častokrát tie občianske združenia združujú práve ľudí, ktorí majú nejaký záujem urobiť niekedy niečo naviac, urobiť niekedy ako keby niečo, čo s takým určitým zápalom. A to vlastne robí aj tie združenia podľa mňa zaujímavé, aj obohacujúce našu spoločnosť, že vlastne vieme niekedy aj výjsť z tej nekomfortnej zóny a ísť do toho terénu a byť k dispozícii ľuďom v núdzi. A občianske združenia sú v podstate častokrát zamestnávateľ ako každý iný. To znamená, my musíme všetko zo zákona, všetky povinnosti splniť, ale zároveň chceme mať ako keby nejakú aj tú pridanú hodnotu, že chceme byť aj dobrým zamestnávateľom našim ľuďom a chceme byť ako keby taká citlivá organizácia aj potrebám nielen našich klientov, ale v podstate ku každému, kto tvorí vlastne ten náš tým. Takže snažíme sa teda nielen o tej téme migrácie hovoriť, ale už aj vlastne otvárať takéto iné témy, ktoré nás vlastne ako keby interne už zaujímajú a máme pocit, že sa im musíme venovať. Tuto na tom poslednom slajde ešte môžete vidieť také ako keby štatistiky, ktoré sa týkajú tej našej pomoci. V tom asistenčnom centre na Botovej sme naozaj 2023 poskytli obrovskému množstvu ľudí, 24 tisíc ľuďom vlastne rôznu formu nejakej pomoci. Bolo to založené častokrát aj na rôznych dobrovoľníkoch, ale neskôr teda sa stali ostatní tými našimi zamestnancami a ostatní vlastne ktorí prišli do toho centra, tak teda tí ľudia mali rôznu ako keby tú formu tej pomoci. Čo ešte možno také zaujímavé, tak snažíme sa ako keby aj prinášať tú tému, ako som už spomínala, k viacerým ľuďom, takže ak by ste mali aj vy záujem, tak samozrejme sme ako organizácia k dispozícii a budeme radi, keď nás oslovíte v prípade akýkoľvek možno pochybnosti alebo keď neviete sa aj vy na nejakú tému alebo teda nejaké informácie spracovať, tak veľmi radi vám poskytneme nejaké informácie napríklad aj na našej web stránke hrlo.sk, kde si nájdete informácie. Úžasné je, keď kritické myslenie učíte už na základnej škole. Je to taký základ, ktorý by nám umožnilo aj každému lepšie žiť. A ako podľa vás súvisí kritické myslenie s duševným zdravím? To je pekná otázka. Neviem, či by ste chceli odpovedať, alebo či by ste vedeli odpovedať ktokoľvek, Mirka, Andrejka. Áno, my sa vlastne častokrát zamýšľame práve nad takými témami, kde vidíme, že ľudia si spájajú práve tých cudzincov s nejakými dezinformáciami a potom, čo som aj spomínala, že tou osobnou skúsenosťou si častokrát ako keby
zistíme vlastne niečo iné. To znamená, že je veľmi dôležité mať nejaké relevantné zdroje tých informácií, lebo pri tej migrácii naozaj sme svedkami rôznych informácií, ale treba si byť vedomý, že napríklad okrem našej organizácie sú ešte iné ďalšie, ktoré sú napríklad aktívne, ako je napríklad Slovenská humanitná rada alebo medzinárodné organizácie, Úrad Vysokého komisára OSN pre utečencov UNICEF. Na ich stránkach alebo na sociálnych sieťach nájdete tie informácie, ktoré sú naozaj relevantné. Čiže vlastne zamyslieť sa nad tým, že či naozaj cudzinci sú vnímaní ako napríklad záťaž, alebo vidíme ich, že aj sú prínosom napríklad do štátneho rozpočtu. Sú rôzne už štúdie, že tí cudzinci, ktorí sú na území Slovenska, väčšinou napríklad pracujú a prinášajú tiež do štátneho rozpočtu nejaké peniaze a skôr ako keby nie sú tou príťažou pre ten systém, lebo oni mali dlhé roky napríklad iba 40 centov nejaké vreckové za jeden deň v tábore. Za to si ako keby aj neboli schopní poprvé nič kúpiť, bolo to úplne symbolické, čiže nebolo to niečo, ako sa možno spája, že cudzinci sem prídu a sú ako keby chcú brať sociálne dávky. Takže ja by som skôr radila také, že a keď chceme mať ako keby, keď sa chceme zamýšľať nad tou pravdou, že čo je vlastne pravda, vždy si vedieť, že ktoré subjekty sú relevantné. Samozrejme od tých štátnych, to znamená, pozrieme si Migračný úrad ministerstva vnútra, aké informácie má možno na svojej web stránke, štatistiky, koľko ľudí prišlo na Slovensku, koľko malo udelený azyl. Napríklad v roku 2014 a 2015, keď sme mali prvú migračnú krízu, tak téma migrácie tiež bola taká veľmi rozšírená na Slovensku, ale vtedy sme mali historicky najnižšie počty žiadateľov o azyl, že vlastne nebola to reálne téma, ale v tej spoločnosti práve s touto témou bolo napriek tomu, že sme ich tu mali naozaj minimum. Takže to kritické myslenie si môžeme ako keby možno cibriť v tejto téme aj tak, že si naozaj povieme a vieme, že kto nám vie tie informácie relevantné poskytnúť, že z takýchto zdrojov čerpáme a na základe potom toho sa možno nemusíme aj tak báť, lebo niektorí naozaj môžu mať aj nejakú ako keby, že nejakú obavu z niečoho a môže im to ovplyvniť aj ten duševný stav, že sa niečo obávajú, ale keby si naštudovali tie relevantné informácie, tak možno by až takú obavu mať nemuseli. Takže asi takto by som to nejako pospájala a my sa práve aj tým študentom snažíme už v tom mladom veku, keď sú ešte otvorení tomu svetu, keď sami možno migrujú do nejakej inej krajiny, idú napríklad cez prázdniny, alebo teda cez prázdniny, ide do zahraničia si zarobiť, alebo potom idú na Erasmus, tak tiež sa stávajú na chvíľku tými migrantmi, majú tú skúsenosť a keď sa už vracajú späť, tak sú obohatení o túto skúsenosť a možno o to viac aj otvorenejší. Takže asi tak nejako.